Do adventných šiat sa opäť po roku oblieklo aj mesto Partizánske. V duchu minuloročnej tradície sa nechalo inšpirovať symbolom dreveného Betlehema, ktorý od začiatku decembra krášli pešiu zónu. Opäť po roku pripadlo jeho požehnanie kaplánovi zo Šípku Robertovi Flamíkovi, ktorý ho v prvú adventnú nedeľu pokropil kvapkami svätenej vody. Ja som vám priniesol veľmi veľa sladkostí, milé deti. Pri tejto príležitosti zavítal do mesta aj svätý Mikuláš v sprievode svojho pomocníka veselého anjela Libora. Spoločne s primátorom Jozefom Božikom sa zhostili milej povinnosti, a to rozžiariť námestie tisíckou drobných svetielok a oficiálne privítať advent v Partizánskom. A čo je také unikum alebo špecifikum, potom ako som povedal, že mesto Partizánske bolo a ešte aj tak trošku je považované za mesto obuvy a symbolom mesta Partizánske, najmä celé to je krásna kvetinová topánka, tak tento rok pribudla k vianočnej výzdobe topánka, tentokrát nie kvetinová, ale krásne svietiaca. A po vzore napríklad mesta Handlová, kde som to videl poprvýkrát minulý rok, som sa rozhodol, že v tomto roku Partizánskom bude aj toto také peknejšie a umocňujúce tú vianočnú atmosféru. A ja pevne verím, že to nádherné svetielko z každej jednej výzdoby, ktorá je tu v meste Partizánske inštalovaná, tak trošku zažne aj taký ten dobrý pocit šťastia a radosti z nadchádzajúcich vianočných sviatkov. Svätý Mikuláš však do mesta neprišiel len kvôli vianočnej výzdobe. Láskavý muž nezabudol na všetky poslušné deti, ktoré v sviatočnú nedeľu netrpezlivo vyčkávali na námestí. A čo by chceli mali partizánčania dostať od štedrého bielovlasého deduška? Ja by som chcela od Mikuláša samé sladkosti. Mačičku a psíka. By som chcel od Mikuláša dostať sladkosti. 1. decembrovú nedeľu si tak na svoje prišli najmä deti, ktorým Mikuláš predstavil tohtoročnú vianočnú výzdobu a potešil ich sladkými darčekmi. Obdarovávanie však nie je jediným posolstvom, ktoré sa podľa legend a mýtov spája s obdobím adventu. Pravý odkaz predvianočného obdobia sa rozhodol deťom odovzdať v závere sám Mikuláš spolu s anjelom. A všetky deti, aby ste doma poslúchali svojich rodičov, kamarátov, aby ste pomáhali robiť dobré skutky. A potom ešte navyše k tomu, keď budete veselé deti a budete sa stále usmievať, budete šťastné a budete sa mať dobre. To vám odkazujeme s Mikulášom. Ahoj! Ahoj, deti!